Festival železného falusu sa koná začiatkom jary v japonskom Tokiu. Nadvezuje na starú legendu o nešťastnici, ktorá odmietla dvorenie démona. Ten sa usadil v jej vagíne a odhryzoval penisy jej manželom. Dobré legenda, no. Tak ja viem, smiešné vám je to, ale... Odišiel až po tom, čo si žena nechala ukuť železný falus. Ten sa odvtedy stal predmetom uctívania ľahkých žien, ku ktorým sa začiatkom jary pridávajú teda aj mnohí ďalší. Hoci ich láka predovšetkým bizarná prehliadka toho, čo všetko môže mať tvar penisu, festival Kanamara Matsuri si kladie vyššie ciele. Informovať o pohlavných chorobách. Koniec. No ja k tomu dve veci. Jedna je, že už teraz chápem, prečo vždy na jar chodil do Japonska Vladimír Putin. On tam chodil ako exponát, zjavne. Pozývali na tento festival a postavili ho do vitrínky. Ale čo chcem povedať je, že ono... Pri týchto veciach naozaj netreba sa smiať, lebo všelijaké tvary a všelijaké oni sú a je dobré, keď o tom ženy vedia a vedia si to aj predstaviť. Ja sa pamätám, Miško raz si totiž to... Pochopíte. Áno. Myslíš Erik. Áno, Erik. Raz som s ním bol a to sa naozaj stalo, až som na to smial, lebo menil si heslo do počítača a v rámci srandy tam nahodil, že môj penis 13. A odklikol a mi vyskočilo to okienko, mi napísalo, vaše heslo je príliš krátke. Jaj, Miša. Spomínaš ten železný, tak ja si myslím, že muži by boli len radi, keby ho mali zo železa. Ale kde? No, ja si myslím, že taký pevný by to bol dobre. Ale... Ženy... Ty si to už nemôžeš pamätať. Ženy to majú zase zložitejšie. Ja viem, že jedna osoba, ktorá sa hlásila do zamestnania a mala vyplniť dotazník a tam bola kolónka pohlavie a ona to nakreslila. No? No tak je to cesta, keď nevieš... Ja musím povedať najprv, že ja si radšej odrežem 15 cm, ako keby som mal klamať o jeho veľkosti, ale... Čím naznačujem... Áno, pochopila som. Áno, áno. Ale ináč, keď toto čítam, tak vlastne vtedy vznikla výhovorka japonských mužov s malými penismi, že no jasne, že ma necítiš, keď máš vo vagíne démona. Ja si teraz len lámem hlavu, to je len krátka reakcia tých 15 sediatov. Ako môže mať niekto penis minus 2? Toto by... ale ja sa smejem, ale neviem, na čom v podstate celý čas. Keď sa na toto... Barbara by bola spokojná. Keď sa na to pozerám, že festival železného falusu, ukuť železný falus... uctievanie ľahkých žien, bizarná prehliadka toho, čo všetko môže mať tvár penisu a tak ďalej, o informáciu o pohlavných chorobách. Už ja apelujem na dramaturgiu Jojky, prestane už na tie témy o slovenskej politike. No. Ja len... Nič, lenže si mi to vyfúkol v podstate, lebo to som... lebo ja som chcela povedať, že však u nás sa podobný festival chystá, hej? Blížia sa voľby. No. Toľko som len chcela. A železný treba kuť za horúca. Ale ja chcem presne na to reagovať, lebo Olinka, to naozaj by nebolo dobré, keby muži mali železné falusy, lebo podľa mňa by sa vy ženy by ste v Bratislave vykúpili obchody s magnetmi, no? Ja som si lámal hlavu, že prečo Olinka nosí v kabelke pilku na železo.